Tušíte, kde sa tu vzalo telo? Za posledné 3 dni ho tam mohol dať ktokoľvek. Za každým zlom. To je moja vetrovka. Hľadajte peniaze. Staval na kone a dával si riadne do nosa. Identifikácia je chybná. DNA obete sa nachádza v našej databáze. Tak, onže ty sa vydáva za Stegmana. Kosti. Dnes o 20:10 na Wow.